Je to tak viac mladá generácia spevákov? Nie. Nie? Nie. Mládí je prič. Takže je to legendary. Ešte raz, Marian? Je to legenda. Áno. Mali sme tu čest spolupracovať spolu? Vraj, že aj som dostal tak alebo, poradené. Alebo som robil niečo s jeho piesňou? S jeho piesňou myslím, že nie. Čo keď ešte je to zrelší vek, než je Marošov? To určite. To určite teraz. To určite. Hej, ja som sa pána Zelenaja. Šoko ideš. No ako to zúžiť? Musíme zistiť nejaký veľký evergreenový hit. Áno, áno, áno. Samozrejme, je to autor mnohých hitov, predpokladám. Neviem, či autor, ale interpret určite. Teda, dobre. Takto. Mohli sme ho vidieť v niečom, čo nazývame repete? Jasné. OK. Áno. Staršia generácia. Dušan Groove. Dušan Groove je dobrá úvaha. Áno. No, to by mohlo no jasné. Byť. No dobre, tak spýtam sa, mohol by to byť Dušan Groove? Ja len, že by mohol, ale aj je to pán Dušan Groove. Dobre. Ktorý sedí tu spolu s nami. Dobrý večer vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Tešili sme sa na vás. Jaj, to ma veľmi teší. Ako vy reagujete, keď už ľudia hovoria legenda? No, ako kedy. Je to skôr už také vyznamenanie, alebo dajte mi ešte pokoj s legendou, ja som ešte aktívny, chcem spievať legendy až potom. Tak dobre hovoríte, pretože legenda, keď sa objaví toto slovo medzi mládežou, tak mi to nerobí moc dobre, ale zase na druhej strane, keď sa povie legenda, tak je to aj svojím spôsobom vyznamenanie. Tak, 260 pesničiek. No, máte v repertoári, to je úžasné množstvo. Len v rozhlase mám 260 nahrávok. A tých albumov, tých vystúpení, doteraz nalej mi vína, mal vína sa pospevuje na každej svadbe. Nepoznám svadbu bez tejto pesničky. Plavovláska najväčšia. Plavovláska, hej, všetky tie najväčšie hity. Spomenete si ešte, ako vznikali? Bol to iba tak výstrel, ako keby tu máš pesničku, zaspievaj. No, medzi tými 260 nahrávkami, čo mám len v rozhlase, o televízii ani nehovoriac, a ešte mimo to, čo mám nahrávky v Prahe, v Ostrave, v Košiciach. Takže sa vždycky našla aj nechtiac pesnička, ktorá sa stala hitom. Dajme tomu prvú pesničku, ktorú som natočil v Bratislave, bola pesnička Do kopca liezdie nezmyslom. Áno. To bol hit v roku 1965. Tak to som nikdy nepredpokladal, že to sa môže stať hitom celoslovenským. Chodíte si ešte zaspievať s repeťákmi? Chodím, ešte to rozbalíte na pódiu? Chodím s repeťákmi, pochopiteľne, i keď som začal dobrých 20 rokov predtým, ako začalo repete. Ale som zaškatulkovaný do repete a vôbec sa za to nehambím, pretože to bola relácia vedená Ivanom Krajíčkom, Česť a sláva. To bol showman na úrovni. A to boli veľké gala programy, večerne no, to sledovali absolútne. Všetci na Slovensku a v Čechách. Áno, áno. Ako si spomínate na spoluprácu s veľkými hviezdami, s Karlom Gottom, s Helenou Vondračkou? No s Karlom Gottom. Karolom Duchoňom. S Karlom Gottom mám dokonca dueto natočené v Berlíne. Po nemecky sme spievali. Čielku majú. Či to nie, prišlo? Nie, nie, nie. To bola pesnička Znám, jak je krásne lásku dát. Ale v nemčine s Karolom Duchoňom som hral v kapele Juraja Velčovského a spieval 3 roky. To bola veľká éra. Myslíte si, že aj pesničky, ktoré dnes vznikajú, že budú tak populárne aj o niekoľko desiatok rokov, tak ako tie vaše? No možno pre mladých, že sa nájde zo pár takých, ktoré sa udržia, ale mne osobne chýbajú melódie hlavne a možno tie texty sú také dosť primitívne. Nie v každej pesničke, ale doba prináša iné hudobné žánre. Áno, áno, takže to je. A ľuďom sa to páči. Každý mám ešte poslednú otázku. Keď vy si doma zaspievate, alebo teda môžete si zaspievať jednu pesničku z vášho repertoáru, ktorú by ste si zaspievali? Doma, len tak, najobľúbenejšiu, ktorá vám príde na to je ťažká otázka, pretože všetky sa mi páčia.
A najviac sa mi páčia tie, ktoré sa mi páčili vtedy, keď som prekonával pubertu. A hlavne, že to ešte stále spieva, že ešte je dôvod na spev. To tak, je veľmi... Chvála Pánu Bohu, dôvod je, pretože život sa mi páči a dúfam, že ešte dlhé roky sa mi páčiť bude. Veľmi držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujem, pán ďakujem. Dušan Gruň. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme, že ste boli pri obrazovkách. Takéto karanténe inkognito sme vám pripravili a mám taký silný pocit, že zarúškovaní budeme aj na budúce, ale ak je to v náš prospech, majme to. Držím palce a majte sa krásne. Ale tam nejde o trenie, ide o signál. Signál. Ako vo vzťahu, signál, tam nejde o trenie, tam ide o signál. Trenie je v poriadku. Ako v náš vzťah. Máš sa dobre? Ďaká tebe, som dobre. Čo by sa dalo rôznymi spôsobmi vysvetliť? Ty, už teraz sa dusím. No? Mám kyslíkový dlh, kto by to preplatí? Prečo vy? Ľudia 20. storočia. Máte vždy opálené obočia. Lečo vy? Ľudia 20. Čo to bol banket ešte, nie? Banket, jasné.